Artura Omegera, veľkonočné spevy pre tri ženské hlasy, zbor a orchester. Skladateľ reagoval na zachovanie duchovných tradícií spojených s veľkonočným mystériom v typickom štýle jeho originálnej autorskej optiky. Artur Omeger, veľkonočné spevy pre tri ženské hlasy, zbor a orchester v podaní Bridget Bayliss, Viviani Birineke, Naoko Okada. Orchester de la Foundation Gulbeckiani diriguje Michael Corbeau. Thank you.